Už samotná túžba pomoci je psychická choroba. Zdravý človek túži po láske. Nechce nič vlastniť. Nechce nič ovládať. Chce žiť. Zdravý človek sa raduje zo života. Nechodí žobrať ohlasy. Iba ľudia trpiaci silným komplexom menej cennosti túžia pomoci, aby dokázali sami sebe a ostatným, že sú výnimoční. Skutočne výnimočný človek sa však o moc vôbec nezaujíma. Vie, že je výnimočný a žije výnimočne. Svoju výnimočnosť vyjadruje slovami, piesňami, tancom, poéziou, obrazmi, hudbou, skutkami. Politika je vyhradená podradným ľuďom. Mať úspech vo svete šialencov je veľmi nebezpečné, pretože vám idú všetci po krku. Z akéhokoľvek dôvodu. Oprávnene či neoprávnene. Na tom nezáleží.